Kaukaz, rok 1975. Uprostred leta sa poskladala 51 členná skupina študentov a dospelých ľudí, ktorí sa rozhodli prekonať turistickú trasu, známu ako Cesta 30, vedúca cez Kaukaz. Na cestu s nimi vyrážajú aj dvaja sprievodcovia. Pred samotnou túrou panuje dobrá nálada. Je horúce leto, ktoré umožňuje turistom plávať v rieke, užívať si slnečné lúče a zabávať sa rôznymi aktivitami na chate Kaukaz. Ich poslednou zastávkou pred túrou. Nasledujúci deň celá skupina vyráža na trasu. Je leto, a to poriadne horúce, svedčia o tom aj fotografie. Ako je teda možné, že na druhý deň turistického výletu umrzlo 21 ľudí zo skupiny? Toto je jedna z najväčších tragédií turistiky. A na jej začiatku to znie ako poriadne nemožný scenár, avšak opak je pravdou. O kúsok ďalej sa nachádzala ďalšia turistická skupina, z ktorej členov neumrel nikto. Ako je to možné? Toto nie je príbeh len o tom, ako mohlo uprostred leta umrznúť 21 ľudí, ale aj o tom, ako odporne sa človek môže zachovať. O zlej ľudskej vlastnosti. Toto je príbeh z Kaukazu, z cesty 30. Na Kaukaze sa nachádza turistická trasa známa ako Cesta 30. Je to jedna z najznámejších turistických trás na Kaukaze, hlavne pre jej krásu, vyhliadky a ciele. Cesta 30 je známa ako cesta vedúca cez hory až k Čiernemu moru. Koncom leta roku 1975 v septembri sa na túto trasu vybrala až 51 členná skupina s dvoma sprievodcami. Skupina turistov bola naozaj rôznorodá. Nachádzali sa tam ľudia z Ukrajiny, stredného Ruska, ale aj Bieloruska. Skupina sa na 5 dní usadila v tábore Gornaja, kde prebehol ich výcvik na turistiku. Týchto 5 dní ich mal na starosti skúsený inštruktor turistiky a učiteľ z miestnej školy, Alexej Pavlovič Agev. Počas tréningu absolvovali aj túru k vodopádom Rufabgo. A 5-dňový pobyt mal taktiež za cieľ stužiť skupinu. Po 5 dňoch sa presunuli do tábora Kaukaz. Školiteľovi Alexejovi boli pridelení aj dvaja študenti z Ukrajiny, z Doneckej oblasti. Alexej Safanov a Olga Kovaleva. Hlavný školiteľ Alexej sa nemohol zúčastniť hlavnej túry, a teda nemohol absolvovať cestu 30. Začala sa škola a on sa musel vrátiť a učiť. Skupinu teda prebrali jeho pomocníci, dvaja študenti, Safanov a Kovaleva. Iba študenti, neskúsení a hlavne neoficiálni sprievodcovia, ktorí mali na starosti celú skupinu. 53 ľudí. Nemali dokonca ani predošlé skúsenosti. Toto bola ich prvá sezóna. Celá skupina bola teda rozdelená na dve. Každej velil jeden zo študentov. Posledná vec, ktorú je potrebné vedieť o trase 30, je tá, že vtedy nemala ani číslo obťažnosti. Bola to skrátka výletná turistika. Žiadna expedícia neznámymi trasami Uralu či vysokohorský alebo horolezecký prechod. Skrátka dovolenková turistika. Ráno 9. septembra 1975 vyrazila skupina na cestu. Ich plán na celú trasu bol jasný a jednoduchý. Kemp Kaukaz nasledovala krátka trasa k prvému cieľu a noclahárni útulňa Teplája. Potom útulňa Fišt, Babuk Aul a posledná útulňa Soloch Aul. A na záver cieľ cesty, dedina Dagomis. Vtedy ešte nevedeli, že do cieľa nikto z nich nedorazí. Skupina vyrazila zavčas a podľa plánu. Stihli ranné pekné počasie, ktoré malo slúžiť na presun k ďalšej noclahárni a k zabezpečeniu prístrežka. Inštruktorovia však urobili prvú a zásadnú chybu, ktorá sa stala jednou z reťaze chýb, ktoré viedli až ku katastrofe. Inštruktorovia si ani len neskontrolovali hlásenie o počasí. Riadili sa skrátka tým, že v tábore Kaukaz je teplo a pekne. Skúsený inštruktor vie, že počasie o 1000 metrov vyššie môže byť úplne odlišné. A vie aj to, že pozrieť si počasie pred túrou je úplným základom. Podľa toho vie aj to, kedy vyraziť, či skoro ráno, či neskôr, a či nebude lepšie zostať v jednej z útulní,
ak by sa blížil napríklad taký výchor. Avšak títo inštruktori to neurobili. Ak by sa čo len informovali v tábore o trase 30 či počasí, hneď by sa dozvedeli to, že trasa je uzavretá. Prvý deň túry bol nadmieru úspešný a celá skupina dorazila do prvého cieľa, do údolia k rieke Teplaja a k rovnomennej útulni. Na tomto mieste prebehla tradícia, ktorá sprevádza túto cestu už dlhé roky. Všetci sa skrátka poriadne opili. Vraj, ak nie je dôvod na pitie, tak sa nejaký vymyslí. Celá skupina hrala rôzne hry, ako napríklad zorganizovanie falošnej svadby, čo by mohla byť celkom sranda. Táto tradícia sa obvykle hráva v prvom tábore a nie v druhom a končí sa večerou v cieľovej dedine. Prepitá noc a neznalosť počasia spôsobila, že vstávanie členov túry bolo oneskorené, a to až o 3 hodiny. Ak by mal skupinu na starosti zodpovedný a skúsený sprievodca, vedel by, že musia vyraziť skoro ráno, aby to do útulne Fischt stihli predtým, než ich zasiahne blížiace sa zlé počasie. Skúsený inštruktor by dokonca možno odložil odchod o jeden deň. To však dvaja mladí študenti, ktorí mali skupinu na starosti, nevedeli. Ak by ráno nestratili 3 hodiny dobrého počasia, zrejme by to všetci prežili. Avšak ich osud bol už spečatený. A oneskorený odchod sa stáva ďalšou časťou skladačky, ktorá viedla skupinu k záhube. Skupina vyráža po raňajkách s 3-hodinovým oneskorením a poriadne uťahaný po prepitej noci. Skupinu na ceste zasiahne ďalší malý a naoko bezvýznamný dielik do ich skladačky smrti. Bola ním malá zmena, o ktorej opäť sprievodcovia skupiny nevedeli. Pre ich nedostatočnú kvalifikáciu a overenie si trasy. Niekoľko týždňov predtým, ako vyrazili na turistickú trasu 30, bolo niekoľko úsekov trasy zmenených, avšak ešte neoznačených. Stačilo sa o týchto zmenách informovať v tábore Kaukaz či Gornája, kde strávili pomerne dlhý čas, avšak to sa nestalo. Trasa bola zmenená za bezpečnejšie a krajšie chodníky v niektorých úsekoch. Avšak skupina sa vydala starou cestou a kvôli zlým značkám, ktoré boli postupne odstraňované, aj zablúdili. Posledný klinec do rakvy sa zatlkal pomaly a blížil sa v podobe nenápadne sa zhoršujúceho počasia. Nastal počas ich druhého dňa túry. Z mora sa k ním blížilo nebezpečenstvo, na ktorý boli všetci v tábore upozornení mnoho dní dopredu. Bola to silná výchrica, hurikán. Táto výchrica bola sprevádzaná nesmierne silným vetrom, prudkým poklesom teplot a dažďom, vo vyšších nadmorských výškach prudkými snehovými búrkami. Skupina sa nachádzala vo výške okolo 1700 metrov nad morom, a teda dosť vysoko. Snehovú búrku nikto nečakal. Nikto na to nebol pripravený, ani oblečený a navyše skupina sa nachádzala s dvoma nekvalifikovanými sprievodcami. Skupina sa kvôli 3-hodinovému meškaniu nachádzala v tom najhoršom možnom mieste. Nachádzali sa na otvorenom svahu hory, vysoko nad hranicou lesa. Jeden z preživších povedal, čím sme boli vyššie, tým bolo chladnejšie. Vzduch začal voňať snehom. Onedlho na to začalo snežiť. Nastalo hrobové ticho. Sneh pohltil všechen zvuk z okolia a ticho skrývalo blížiacu sa katastrofu. Ani sneh neprinútil inštruktorov konať. Asi preto, že im neprišiel sneh na konci leta neobvyklý, čo však bol. Skupina ďalej pokračovala vyššie do hôr. Skupina sa dostala až k hrebeňu, kde bol chodník úzky a veľká skupina musela byť rozdelená na niekoľko menších idúcich v rade za sebou. V tomto čase už zúrilo skutočne zlé počasie. Vietor a dážď so snehom, avšak ani toto počasie a absolútna nepripravenosť naň inštruktormi nepohla. Až keď sa búrka zmenila na snehovú smršť, ktorá úplne zasypala chodník a obmedzila viditeľnosť na 2 až 3 metre, začali inštruktori konať. Aj keď to je asi silné slovo, konať. Zhromaždili skupinu a začali sa radiť, či pokračovať do
úkrytu Fisht alebo sa vrátiť dole svahom späť do pôvodného tábora. Nedokázali sa dohodnúť a neistota vedúcich rýchlo prešla na turistov. Názory sa rozdelili na tri tábory. Tých, čo chceli ísť do útulne Fisht, tých, čo sa chceli vrátiť a tí, čo sa chceli vydať priamou čiarou k hranici lesa. Rozložiť oheň, či postaviť úkryt a prečkať tam. Za mňa osobne bola správna voľba číslo 3 a mala byť inštruktormi jednohlasne zvolená. A to súdim hlavne preto, pretože nevedeli, ako sa v snehovej búrke správať. Snehová fujavica obmedzila viditeľnosť na pár metrov a sneh okamžite prikryl všetky stopy a orientačné body. Návrat či pokračovanie v ceste sa stali pre týchto vodcov nemožnými. Turisti by jeden po druhom zahynuli počas chôdze. Dvaja vodcovia urobili to, čo sa im zdalo najlogickejšie, a tým bol návrat do pôvodného tábora. Veď predsa vrátiť sa po vlastných stopách nemôže byť až tak ťažké. Avšak v týchto podmienkach to je doslova nemožné. Keď začali zbierať skupinu, tá už bola rozdelená. Zo skupiny vyčnievali jasní lídri, niekoľko dospelých chlapov s vojenskými skúsenosťami a nie študenti. Tí sa rozhodli ísť k hranici lesa. Pridalo sa k ním niekoľko turistov, iní zase nasledovali pôvodných vodcov. Rozdelenie skupiny viedlo k panike. Polovica skupiny sa vydala 500 metrov dole svahom do lesa. Vodcovia skupiny kričali na oddelených, aby sa vrátili, že to je nebezpečné, no bolo neskoro. Na svahu sa roztrusilo niekoľko turistov. Do lesa sa dostali ako prví najsilnejší muži zo skupiny. Silný vietor ich poháňal vpred a prehlušil hlasy ich priateľov, ktorí volali o pomoc. Vietor ich zahnal až do rokliny Mogilnaja, do jedného z prítokov rieky Armenianka, kde rozložili oheň. Dvaja študenti, vodcovia skupiny, sa snažili pozbierať roztrúsených a stratených turistov na svahu, no museli sa vydať na cestu. Zamierili späť do tábora, no na ich šťastie narazili na menší pastierský dom, v ktorom sa ukryli. Odporná sebecká tvár ľudí sa ukázala v tomto prípade v plnej kráse. Jeden z preživších opísal, že silní chlapi, ktorí sa dostali do doliny a rozložili oheň, sedeli pri ohni a počúvali volanie slabších z vrchu svahu. Volali a prosili o pomoc, avšak nikto z nich nevstal a nešiel pomôcť umierajúcim priateľom. Tu som si spomenul na Diatlovú expedíciu, na Shiuraj Pass a Kločkova a na mnoho ďalších prípadov, kde zahynula celá expedícia. Možno práve tá sebeckosť zachránila životy niekoľkých z tejto skupiny. A možno práve oddanosť a snaha za každú cenu pomôcť priateľom stala životy všetkých v Diatlovej expedícii a ostatných. Je ťažké predstaviť si samého seba v takejto situácii. V priateľstve a v boji o život, no jednoznačne to kladie otázku. Prežiť a opustiť priateľov alebo zomrieť ako verný druh pri pomoci priateľom. Jednej z vodcov, študentov, Olge Kovalevovej, sa podarilo dostať s niekoľkými zo skupiny do pastierskej búdy. Vietor a zamrznuté snehové vločky boli tak silné a ostré, že jej úplne dorezali ruky a tvár, následkom čoho oslepla. Druhému z vodcov, Safonovovi, sa podarilo zozbierať niekoľkých umierajúcich a volajúcich o pomoc na svahu a dostali sa až k prítoku rieky Armenianka, kde rozložili oheň a prečkali zlé počasie. Safonov prikázal zbierať drevo a udržiavať oheň, zatiaľ čo on pôjde na svah hľadať ostatných. Nikto z prítomných pri ohni sa od ohňa neotrhol a nešiel hľadať s ním. Musím konštatovať, že toto bola naozaj zvláštna skupina ľudí. Keď sa Safonov vrátil a viedol so sebou polozmrznuté dievčatá, oheň už nehorel. Nebolo dreva. Muži sedeli natlačení jeden na druhého a boli úplne stuhnutí. Inštruktorovi sa s veľkými ťažkosťami podarilo prinútiť turistov, aby nazbierali palivové drevo a znovu zapálili oheň. Nikomu sa nechcelo ísť po drevo, ale keď sa oheň rozhorel, muži sa ako prví schúlili do tepla a ostatných nevpustili bližšie. Zatlačili slabších a ženy, dokonca vrčali a bili sa. V pastierskej búde, kam vbehla Kovalevová, so skupinou boli dvaja pastieri, Vitalij Georgiovič Ostricov a Vladimír Krajiny. Požiadala ich o pomoc pri hľadaní turistov roztrúsených na úbočí hôr. Hneď sa obliekli a vydali sa hľadať. Keď vyčerpaný Ostricov odvliekol do pastierskej búdy dve dievčatá a požiadal chlapcov, aby pomohli vytiahnuť ďalšie dievča z hlbokého snehu, ktoré stratilo vedomie, nebol ani jeden z nich ochotný opustiť búdu.
Odniesol ju tak ďaleko, ako len mohol, keď ju našiel po hruď zaborenú v snehu. Cestou stretol ešte dvoch turistov sediacich pod veľkou jedlou a prikázal im, aby nikam nechodili a dávali pozor na dievča v bezvedomí, že si po nich príde. S veľkými ťažkosťami vyhnal zdravých chlapcov z tejto búdy, aby išli po jeho stope v snehu, aby odviezli dievča a dvoch turistov pod jedlou, ktorí tam zostali. Chlapci sa však vzdialili z teplého miesta len na chvíľku, stali pred búdou a vrátili sa dnu s tým, že nikoho nenašli. Dievča, ktoré zostalo v snehovom záveji, zamrzlo. Nikto si po ňu neprišiel. Osud dvoch, ktorí zostali pod jedlou, dopadol takto. Boli to turisti Svetlana a Michal Osipenko. Svetlana, pevne presvedčená, že jej aj tak pomôžu a že si po ňu príde, že o nej vedia, 3 dni sama bojovala so živlami a prežila. Naozaj netuším, čo to bolo za ľudí, či boli z vyššej vrstvy rozmaznaných babrákov, ale prisahám, že partiu takýchto na nič hodníkov som ešte nevidel. Tak sebeckých ľudí. Minimálne som o takých ešte nečítal. Môžete ma za moje vyjadrenie v komentári kritizovať, avšak zdravý chlap, ktorý k ohňu nepustí umierajúce dievča, či nie je ochotný ísť hľadať umierajúce dievča, s ktorým strávil niekoľko dní 24 hodín, je pre mňa proste na nič hodník. Neboli v priamom ohrození, neboli na pokraji smrti, skrátka nechceli opustiť bezpečie a teplo. Toto rozhodnutie stálo život 21 ľudí z 53. 21 životov, hlavne žien a mladých ľudí. A čo to dievča pod jedlou, ako prežila? Premočená bez teplého oblečenia, zápaliek ohňa a jedla si pod obrovskou jedlou postavila skromný prístrešok z konárov a papradia. Urobila si cestičku okolo jednej z jedlí v hlbokom snehu a celý čas sa pohybovala dookola, aby nezamrzla. Až 13. septembra, keď uvidela vrtuľník záchranárov, opustila svoj prístrešok a potichu s plačom začala stúpať do svahu smerom k záchranárom. Ako jedinú sa ju záchranárom podarilo nájsť živú, spomedzi ostatných na svahu. Nestratila ducha prítomnosť, odvážne bojovala so zimou a hladom. Čakala celý čas. Hory neodpúšťajú slabosť. Až po prekonaní všetkých ťažkostí sa z posledných síl vyšplhala k záchranárom. Kričala so slabnutým a zachrypnutým hlasom. Keď videla, ako sa k nej rútia záchranári, stratila vedomie. Položili ju na nosítka a preniesli do vrtuľníka. Michail Osipenko, ktorý bol so Svetlanou, sa rozhodol nájsť svoj opustený batoh. Obsahoval totiž to teplé oblečenie, jedlo a suché zápalky. Vzdialil sa od jedle, pod ktorou Svetlana zostala, a stratil sa v lese. So skupinou záchranárov sa ho podarilo nájsť až úplne posledného z mŕtvych. Spadol do hlbokej priepaste a ležal tam na kamennom dne rieky Armenianka pod snehovou lavínou. Napravo a naľavo od neho, ohlušujúc všetko navôkol, hučali 40-metrové vodopády Armenianky. Bol to roztopený sneh z minulého hurikánu, ktorý sa topil pod jasným slnkom. Michaela našli až 9. deň po smrti skupiny. Okrem malých skupiniek turistov, Safonova a Kovalevovej a vodcov vojakov z lesa, sa v lese ešte podarilo uchytiť malej skupinke turistov. Zvyšok pomaly umrzol na svahu v snehu. Zostali bez teplého oblečenia, bez inštruktora, stratili vôľu bojovať proti živlom. Zrejme ani nevedeli, ako bojovať. A odsúdili sa na zamrznutie. Z 53 ľudí zomrelo 21. Ani oheň a skupina však neboli zárukou prežitia. Jedna zo skupín porozprávala príbeh, ako sa schúlili do kruhu, rozložili zvyšné batohy okolo seba ako stenu, natlačili sa chrbtami k sebe a prikryli igelitom. Sedeli a čakali. Ráno boli štyria z tejto skupiny bez pohybu, stuhnutí až na kosť. V skupine tých lídrov vojakov sa udalosti vyvíjali úplne inak. Ako už viete, odmietli pomáhať ostatným, avšak ich správanie dosiahlo ešte väčšieho vrcholu. Títo zdraví chlapi, ktorí vniesli do skupiny zmetok a paniku, mali všetko. Mapu, suché zápalky, jedlo a lieky. Boli dobre vybavení, sedeli pri ohni a nevšímali si krik umierajúcich. Ráno, keď sa zobudili a naraňajkovali sa pri ohni, pokojne zišli po chodníku a vzali si so sebou teplé oblečenie od umierajúcich turistov. Počujete správne, nie od mŕtvych, ale umierajúcich.
Ako môžete vytušiť, tieto individuá, ktoré sa zrejme riadili heslom silnejší vyhráva, prežili úplne bez újmy. Boli aj na súde. Neboli však súdení ani obvinení. Súd vysvetlil, že títo záškodníci boli ovlivnení živlami a nevedeli, čo robia. A to aj napriek tomu, že súd bol uvedomený o incidente, kedy sa žena menom Diana nedokázala dostať z hlbokej rokliny. Diana zostala ležať na dne. Prosila svojich silných a zdravých kamarátov, aby ju neopúšťali, aby jej pomohli kvôli jej malým deťom. No nepomohli. Chlapci si otvorili konzervy a pritulili sa k teplému ohňu. Sa pokojne zahriali. Nemrzli a neumierali. Rozhodnutie nepomôcť priateľom nebolo výsledkom núdze. Nemali na výber medzi záchranou seba či iných. Nič im nebolo. Radšej sa najedli, bez toho, aby sa rozdelili o jedlo. Proste ho zjedli sami. Toto správanie je už však mimo hraníc pravidla silnejší vyhráva alebo v boji o holý život. Toto by sa dalo klasifikovať ako trestný čin. No nie vtedy. Na druhý deň, 11. septembra. Plný čerstvej energie sa k pastierskej búde pastiera Ostrecova vybrala ďalšia plánovaná skupina turistov pod výjazdom číslo 94. Aj túto skupinu viedli študenti z Krasnodarského polytechnického inštitútu Sergeja Borzenka, Ľudmila Taraghina a Galina Kuzminkina. Keď videli omrznutého inštruktora 93. skupiny Alexeja Safonova a oslepenú Olgu Kovalevovú, dozvedeli sa od nich o situácii na svahu. Otočili sa a zišli do útulne Teplaja, aby si sami uvarili večeru, bez toho, aby pomáhali tým, ktorí sa ocitli v núdzi. A neposlali tam ani len záchranárov, ani neoznámili v tábore, čo sa stalo 93. skupine. Akože musel som sa naozaj pozerať dvakrát do správy a výpovedí, pretože sa mi tomu nechcelo veriť. Oni sa proste otočili, že dobre, je tam teda sneh, odišli dole a čajkovali v tábore. Absolútne žiadna pomoc, ani len zavolanie záchranárov. Dívali sa na omrznutého a oslepenú študentku a nič, fakt nechápem. Na tom mieste sa musí asi nachádzať nejaký bermudský trojuholník, ktorý robí z ľudí absolútnych sebeckých ignorantov. Inak si to vysvetliť skrátka nedokážem. Ráno po desivej noci bolo ako vymenené. Slnečný a teplý deň sa vrátil, ako by sa nič nestalo. Ako by pár hodín nezúrila výchrica. Bolo už neskoro a nesmierny výkyv počasia spoločne s radom nešťastných rozhodnutí stal život 21 ľudí. Je ťažké určiť vinníka. Či za to môžu neskúsení inštruktori, chlapi, ktorí rozdelili skupinu a nepomohli umierajúcim. Či si svoj podiel viny nesie každý jeden zo zúčastnených, alebo dokonca na tom nie je vina nikoho. A jednalo sa proste o rad nešťastných náhod v zlom čase na zlom mieste. Koho by ste potrestali vy? Rozhodnutie súdu bolo možno trošku prekvapivé. Stalo sa to Sovietom, v Sovietskom zväze. A teda niekto musel niesť zodpovednosť a byť potrestaný. Tak to už v Sovietskom zväze chodilo. K súdu a k obvineniam sa vrátime za okamih. Možno budeme múdrejší, keď sa skôr budeme venovať druhej skupine. V horách o kúsok ďalej sa nachádzala ešte jedna skupina turistov. Nemali to šťastie, že by mali na blízku les. Boli vyššie, boli 2000 metrov vysoko, na otvorených lúkach a nemali vo svojej blízkosti ani len žiadny pastierský zrub. Skupina mala však ešte dva zásadné rozdiely. Mala so sebou skúseného inštruktora. Aj napriek horším okolnostiam všetci prežili. A ako sa im to podarilo? Deviateho septembra vyrazila iná skupina len o kúsok ďalej. Turisti sa zahalili do vetroviek a s obavami sa pozerali na zhoršujúce sa počasie a vysoké skaly, pozdĺž ktorých nárazový vietor hojdal storočné jedle. Večer sme dostali jedlo, zbalili batohy a pripravili sa na skorý odchod. Ešte pred zhasnutím svetiel zvolal starší inštruktor kempu Ruslan Achmis inštruktorov skupín 825. celozväzovej cesty. Pozdĺž Adigej k Čiernemu moru a zakázal prístup na trasu. Varoval, že sa blíži cyklón a je lepšie neriskovať. Počkať si, kým zlé počasie prehrmí deň dva v tábore. To však skupina 93 nevedela.
Neskúsení inštruktori o tom nevedeli. Táto skupina to vedela, avšak oni nemierili k Čiernemu moru a vedeli, že ak vyrazia skoro ráno, mali by to stihnúť. V skupine boli taktiež ľudia zo Sibíru a Uralu, ktorí sa studeného počasia nebali. Skoro ráno 9. septembra sme opustili kemp Lagonaki a stúpali pozdĺž skalnatých výbežkov Utiuk po úzkej sotva znateľnej ceste do azijského priesmiku. Náhorná plošina Lagonaki bola jasná, len vietor hnal tmavé a dlhé oblaky a tlačil ich stále nižšie k vrcholom hôr. Jemný dážď prudko bubnoval do vetroviek. Sedlo priesmiku, ktoré bolo práve dobre viditeľné, zmizlo z dohľadu a pohltila ho hustá sivá masa hmly. Bolo cítiť silný pach snehu a studenej vlhkosti. Dážď už nebubnoval, ale prudko bičoval. Trepotanie plášťov vo vetre prerušilo príkaz inštruktora. Skupina sa zhromaždila vo veľkom kruhu. Inštruktor varoval, že na nich predu čaká silná snehová nádielka s fujavicou a vetrom o sile hurikánu. Navrhol, aby sa skupina vrátila do tábora. Muži sa spýtali, ako ďaleko už sú. Keď sa dozvedeli, že za polovicou cesty, zhodli sa, že bude lepšie, ak budú pokračovať v ceste. Potom inštruktor umiestnil ženy medzi mužov, doprostred. Na koniec skupiny a na začiatok postavil najsilnejších a najskúsenejších mužov. Prísne zakázal skupine rozdeliť sa na malé skupiny. Prísne rozkázal, aby sa navzájom podporovali a pomáhali si. Že ako skupina sú silnejší. Hlavné lano bolo pripravené pre prípad, že by sa ho v silnej búrke musel držať každý turista. Skupina turistov vedela, čo ich čaká. Pripravili sa na to. Vedeli, ako sa správať a čo robiť v hurikáne. Vedeli to, pretože o blížiacom počasí sa dozvedeli ešte večer v tábore a už tedy sa pripravili. Úplne nabalení vo vetrovkách a s kapucňou, vlnených svetroch a plášťoch, zhrbení pod ochranou batohov a silným vetrom v chrbte, boli odhodlaní vykročiť vpred. Dáž sa zmenil na veľké ľadové krúpy, ktoré veľmi bolestivo rezali tvár. Bolesť znemožňovala chodiť a pozerať sa na cestu. Zastavili sa. Vytiahli pripravené igelitové vrecká a gázové obväzy, ktorými si zakryli tváre. Veľmi sa ochladilo. Vetrovky a ruksaky boli okamžite pokryté vrstvou ľadu. Ľadové krúpy, ostré ako britva a rútiace sa vysokou rýchlosťou, vystriedal sneh. Hlboké hlinené chodníky pre dobytok okamžite zapadli snehom. Pred očami nám rástla hĺbka snehu. Vietor zosilnil a zmenil sa na hurikán. Už bolo ťažké stáť a ešte ťažšie chodiť. Inštruktor zastavil skupinu. Prešiel pozdĺž kolóny, skontroloval stav turistov a znova sa opýtal. Môžeme sa vrátiť? Nie. Namietali turisti jednohlasne. No tak poďme ďalej, povedal inštruktor. Vytiahol kompas a stočil ho doprava a doľava, pričom skontroloval azimut pohybu, v prípade odchylky od trasy. Pred nami, 2 metre ďaleko, nebolo nič vidieť. Len biela stena, snehu, rútiaca sa veľkou rýchlosťou. Čerstvo napadnutého snehu už bolo po kolená. Bundy nasiaknuté dažďom zamrzli do ľadovej škrupiny. Vietor, ktorý prerážal telo, vyfúkol všetko teplo. V tejto snehovej smršti zmizli všetky orientačné body, len sneh, rovné pole a orkánový vietor. Bol to priesmík Abadzeš. Kde? Späť. Nevidíš? Čo sa deje? Kričali. Kone sa krčili na zadných nohách a len s ťažkosťami zadržiavali hurikánový vietor. Inštruktor chytil koňa za úzdu a nechal skupinu prejsť. Boli to pastieri, ktorí hnali dolu z výšky prekvapeného dobytka. Bol medzi nimi aj Varuš, ktorý poznal každé steblo trávy a rozmary prírody na tejto planine. Prišlo vybielenie, povedal. Za týchto podmienok sa človek úplne prestane orientovať v priestore a čase. Okolo len rovné pole a sneh. Skupina zablúdila, no rýchlo sa vrátili späť na trasu vďaka kompasu. Inštruktor chodil okolo turistov, bol pokrytý ľadovou škrupinou, dokonca aj na fúzoch a myhalniciach mu visel ľad. Trvalo mi dlho, kým som si vyčistil kompas od ľadovej vrstvy. Potom putovali po pás v snehu smerom k hurikánu. Skupina sa držala popruhou batohov, sklonili hlavy pred silným vetrom a poslušne ho nasledovali. Muži, nadávajúci na letnú zimu, jugi, ako to volali, sa navzájom povzbudzovali a pomáhali ženám. Hlavnou úlohou skupiny bolo preraziť k severným výbežkom hory Ozhten,
a skryť sa za jej hradbami pred silným juhozápadným cyklónom. Po prevrtaní sa hlbokým snehom k prameniu rieky Armenianka sa skupina zastavila, aby si oddýchla v pevnom drevenom pastierskom dome, ktorý turisti prezývajú Sekaná búdka. Bolo potrebné urýchlene zorganizovať večeru, doplniť zásoby energie pre turistov. Inštruktor, ktorý otvoril dom pastierov, prekročil prach a s revom odletel do vzdialeného kúta. O niečo sa potkol. Keďže nestihol vstať, okamžite ho zrazil turista, ktorý vykročil za ním. V dome na samom prahu ležala zamrznutá krava. Pri obhliadke pastierskeho domu našli ešte niekoľko zasnežených pahorkov, pod ktorými ležali kravy. Búdka vrzgala, stonala a hojdala sa od hurikánového vetra. Sneh svišťal škárami v stene. Zdalo sa, že ďalší poriv vetra odfúkne pastierský domček spolu s turistami. Skupina sa natlačila do búdky, no dlho očakávané teplo neprichádzalo. Na príkaz inštruktora bolo potrebné urýchlene vybaliť ruksaky, nájsť čokoládu, ovsené sušienky, cukor a teplý čaj. Ľadom pokryté batohy sa ťažko otvárali. Turisti, ktorí zjedli svoje prídely, sa nejako rozveselili a začali si robiť žarty z letnej snehovej búrky, ako zmrazuje skúsených Sibírčanov. Inštruktor opäť vysvetlil situáciu. Prísne zakázal zaostávanie a oddelovanie sa. Potom vyliezli z chatrče. Inštruktor ustanovil predchádzajúci poriadok v kolóne a pri ďalšom prechode začal boj. Stúpajúc oštenovským priesmikom, sme vo výchrici snehu narazili na svorku vlkov, ktorá trhala zamrznutú kravu. Ani s plnými bruchami a s krvavými papulami sme sa ich nebáli. Vlci zdvihli hlavy od koristi a bez pohnutia starostlivo preskúmali skupinu ľadom pokrytých turistov. Za hradbou Osten porivy vetra trochu zoslabli. V súvislom prúde sa začali objavovať prietrže, len hĺbka snehu stále zdržiavala tempo pohybu a uberala silu. Je to ešte ďaleko? Príde útulňa čoskoro? Všetky otázky mali rovnakú odpoveď. Buď trpezlivý, do útulne je to ešte ďaleko. Tu platilo jedno z pravidiel v krajnej situácii. Turisti museli byť zameraní na dlhodobú prácu, prekonávanie náročných prekážok tak, aby nepolavovali. A teraz, keď k prístrešku Cajc zostávalo už len niečo cez 200 metrov a skupina od prístrešku oddeloval malý vršok v zóne borovicového lesa, inštruktor urobil zásadnú chybu. Povedal: "To je všetko, dievčatá, už sme tu. Tu v tomto lese je náš prístrešok." Muži sa okamžite vrhli vpred, k ohňu, a ženy sa ponorili do snehu a nedokázali ísť ďalej. S veľkými ťažkosťami sa nám ich za pomoci vedúceho útulne a pastierov podarilo dotiahnuť dovnútra. Je hrozné si predstaviť, že by sa to stalo pár metrov od úkrytu, že by pomrzli. Zaujímalo by ma, ako moc sa tí muži hanbili, keď sa všetci zišli v malej útulni pri ohni a v teple. Súdržnosť skupiny, vzájomná pomoc, pochopenie nebezpečenstva a extrémnej situácie, húževnatosť a vytrvalosť, kolektivizmus a disciplína pomáhali ľuďom, ktorí boli na hory úplne nepripravení, odolať a poraziť živly. Na večer sa zútulne šírila vôňa jedla a teplého čaju a bolo počuť smiech skupiny. Na druhý deň ráno inštruktora zobudilo chrápanie koňa. Nastalo zvonivé ticho. Po hurikánovej noci bola obloha jasná a modrá. Vrchol hory Osten zažiaril oranžovým ohňom. Bolo to svitanie 11. septembra 1975. Toto boli dva príbehy dvoch skupín turistov odohrávajúce sa 10. septembra roku 1975. Jedna so šťastným koncom a tá druhá s tragickým. Myslím si, že výsledok a poučenie hovorí samo za seba. Poďme sa ale ešte na okamih pozrieť na prvú skupinu. Ako som už spomenul, za tragédiu musel niekto niesť zodpovednosť. V tomto prípade to neboli muži vodcovia s vojenským výcvikom, aj napriek tomu, že sa dopustili trestného činu. A neboli to ani nekvalifikovaní inštruktori. Boli to vedúci dvoch táborov, v ktorých sa turisti pripravovali na túru. Gornaja a Kaukaz, ktorí organizovali túry na trase 30. Údajne sú zodpovední za to, že dopustili, aby tam pracovali nekvalifikovaní inštruktori, ktorí ich neinformovali o zhoršenom počasí. Ľudia to dnes dotiahli naozaj ďaleko. Naša civilizácia
je najrozvinutejšou civilizáciou, akú poznáme. Za to, kde sme a čo sme dosiahli, vďačíme mnohým generáciám pred nami a našemu rozumu, ktorý sa mohol rozvíjať hlavne preto, že sme spolupracovali. Pomáhali si a pracovali ako jeden tím. Ak by sme sa starali každý len o seba, dopadlo by to ako skupina 93, kde takmer polovica umrzla a niekoľko preživších členov bolo spoločensky odsúdených za ich neochotu a sebeckosť. Ak sa však ľudstvo bude správať ako druhá skupina, niet prekážok, ktoré by nezvládlo. Múdrosti na záver by stačilo. Napíšte mi do komentáru váš názor na správanie sa niektorých mužov zo skupiny číslo 93. Či je to podľa vás korektné v boji o život, alebo bolo ich správanie ďaleko, ďaleko za hranicou a mali niesť následky. Taktiež ma zaujíma váš názor na trest a ľudí, ktorí za tragédiu pikali. Ak chcete, môžete ma v tvorbe podporiť odberom, lajkom či zdieľaním videa. Je to zadarmo a mňa to nesmierne poteší a podporí ma to v ďalšej tvorbe. Za každú podporu vám nesmierne ďakujem a my sa počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Ahojte!